Takže nám ostáva už iba to posledné, odozdať pohár za prvé miesto v turčianskych futbalových súťažiach domácemu kapitánovi. Ešte kým tomu dôjde, chcem sa poďakovať naozaj za korektné športové zápolenie všetkým družstvám prvej triede Turčianskeho futbalového zväzu a vyjadriť presvedčenie, že aj my sme boli dôstojným a korektným partnerom pre všetkých. Vážení športoví priatelia, dovoľte, aby som ešte aj vás privítali. Až potom, keď to skončí. Teraz. Potom.